Volám sa Alexandra Zahradníková a pracujem na Ústave molekulárnej fyziológie a genetiky Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Ja som Ivan Valent z katedry fyzikálnej a teoretickej chémie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. V tejto prezentácii by sme vám chceli predstaviť náš najnovší článok, ktorý bol uverejnený v júnovom čísle vedeckého časopisu Journal of General Physiology a má názov Ryanodínový receptor riadi tvorbu diastolických vápnikových vln v bunkách srdcového svalu. Toto video je prekladom videa uvedeného na stránke časopisu Journal of General Physiology do slovenčiny. Za normálnych podmienok v bunkách srdcového svalu vápnik uniká zo svojich zásobníkov aj počas diastoly, teda medzi dvoma údermi srdca, a tento proces sa prejavuje ako relatívne zriedkavé vápnikové záblesky, ktoré na obrázku vidno ako zvýšenie fluorescencie vápnikového indikátora FLUO3. Pri srdcových ochoreniach alebo pri niektorých geneticky podmienených arytmiách súvisiacich s mutáciami molekuly ryanodínového receptora je toto diastolické uvoľňovanie vápnika zvýšené a môže viesť k tvorbe vápnikových vln. Vápnikové záblesky vznikajú v srdcových diádach. V týchto štruktúrach sa stretávajú povrchové membrány T-tubulov a vnútorné membrány vápnikových zásobníkov cysterien sarkoplazmatického retikula. Ryanodínové receptory, RIR kanály, sú jónové kanály sústredené na povrchu cisterny a ich otvorenie vedie k uvoľneniu vápnika zo zásobníkov. Súbor ryanodínových receptorov v jednej diáde tvorí jednotku uvoľňovania vápnika. Predpokladá sa, že zvýšený únik vápnika pri srdcových ochoreniach je spôsobený zvýšenou pravdepodobnosťou otvorenia ryanodínových receptorov, avšak nevie sa, aký je vzťah medzi aktivitou RIR a tvorbou vápnikových vln. V tejto práci sme si kládli nasledujúce otázky. Existuje priamy vzťah medzi aktivitou ryanodínového receptora a náchylnosťou k vzniku a šíreniu vápnikových vln? Aké faktory podmienujú spontánnu tvorbu vápnikových zábleskov a vznik vyvolaných zábleskov, ktoré môžu viesť k vápnikovým vlnám? Aká je úloha vrátkovania ryanodínového receptora v týchto procesoch a aké ďalšie faktory sa na nich podieľajú? V minulosti sme zistili, že ryanodínový receptor sa aktivuje vápenatými jónmi allosterickým mechanizmom. To znamená, že pravdepodobnosť otvorenia ryanodínového receptora bez naviazaného vápnika je veľmi malá a zvyšuje sa naviazaním vápenatých jónov na každé zo 4 aktivačných miest. Na aktivačné miesta sa môžu naviazať aj horečnaté jóny. Tie však kanál neaktivujú, ale allostericky bránia otvoreniu ryanodínového receptora. Ryanodínový receptor sa teda môže nachádzať v rôznych stavoch, ktoré sa líšia obsadenosťou aktivačných miest vápnikom a horčíkom. Okrem toho, kanál občas prechádza do niektorého z dlho žijúcich módov, nízkoaktívneho a inaktivovaného, v ktorých je kanál plne obsadený vápnikom. Okrem pôsobenia na aktivačných miestach sa jóny horčíka viažu na ďalšie, inhibičné väzbové miesto, pričom táto inhibícia sa javí ako nezávislá od ostatných prechodov medzi stavmi kanála. Tento model je pomerne zložitý, no na jeho úplný opis stačí len 11 parametrov, z ktorých sme v tejto práci skúmali 7. Disociačné konštanty jónov pre aktivačné a inhibičné miesta, konštantu KO00, ktorá určuje, do akej miery kanál bez naviazaných jónov zotrváva v zatvorenom stave, allosterické faktory jónov vápnika a horčíka a parameter PDIS charakterizujúci rýchlosť odväzovania horčíka z aktivačného miesta ryanodínového receptora. Na základe týchto údajov možno skonštruovať model jednotky uvoľňovania vápnika. Tok vápnika je úmerný počtu otvorených ryanodínových receptorov a trvá zadanú dĺžku uvoľňovania. Po ukončení záblesku jednotka uvoľňovania vápnika nedokáže vytvoriť ďalší záblesk po zadanú dobu refraktérnej periódy. Pozorovaná frekvencia zábleskov phi spark, čiže priemerný počet spontánnych zábleskov
pripadajúcich na jednu jednotku uvoľňovania vápnika za sekundu, je potom funkciou pravdepodobnosti otvorenia ryanodínového receptora, dĺžky jeho otvorenia, doby uvoľňovania vápnika, dĺžky refraktérnej periódy a stredného počtu ryanodínových receptorov v jednotke uvoľňovania vápnika. Priemerný počet otvorených kanálov v jednotke uvoľňovania vápnika závisí od jej veľkosti a od pravdepodobnosti aktivácie RIR, PA, ktorá sa vypočíta z parametra PDIS. Stredný počet kanálov v jednotke uvoľňovania vápnika bol nastavený na 36 v súlade s literárnymi údajmi. Za týchto okolností model kvantitatívne opisuje bez zmeny parametrov viacero rôznorodých experimentálnych pozorovaní. Závislosť frekvencie vápnikových zábleskov v zvlečených srdcových myocitoch od koncentrácie vápnika, závislosť pravdepodobnosti otvorenia ryanodínového receptora od koncentrácie vápnika pri niekoľkých koncentráciách horečnatých jónov a nakoniec kvantálnu distribúciu amplitúd vápnikových zábleskov vyvolaných elektrickou stimuláciou buniek srdcového svalu. Z uvedenej distribúcie vyplýva, že v jednotke uvoľňovania vápnika sa v priemere otvoria 2 až 3 kanály, čo je v súlade s predchádzajúcimi nálezmi. Pre simulovanie vzniku vápnikových zábleskov a vln bolo potrebné pretlmočiť hodnotu frekvencie zábleskov do pravdepodobnosti, že jednotka uvoľňovania vápnika vytvorí vápnikový záblesk počas daného časového intervalu. Priemerný počet otvorených ryanodínových receptorov počas záblesku bolo potrebné pretlmočiť do pravdepodobnosti, že sa otvorí presne NO kanálov. Tento prístup nám umožnil simulovať záblesky ako náhodné procesy v závislosti na vnútrobunkovej koncentrácii vápnika, ktorej vývoj v čase a priestore sme určili s použitím tzv. Fire Diffuse Fire modelu Steva Kumpsa a jeho spolupracovníkov. Za kontrolných podmienok pri 50 nanomolárnej vnútrobunkovej koncentrácii vápnika bola frekvencia simulovaných vápnikových zábleskov veľmi nízka v súlade s experimentálnymi údajmi. Zvýšenie vnútrobunkovej koncentrácie vápnika viedlo k zvýšeniu pravdepodobnosti otvorenia RIR a zároveň k zvýšeniu časovej konštanty spätného načerpávania vápnika kvôli saturácii vápnikovej pumpy. Tieto zmeny spôsobili tvorbu vápnikových vln. Zníženie koncentrácie EGTA, simulované zvýšením difúzneho koeficientu vápenatých jónov a zvýšením toku uvoľneného vápnika, viedlo k tvorbe vápnikových vln už pri vnútrobunkovej koncentrácii vápnika 50 nanomólov na liter. Spontánne vápnikové záblesky, znázornené ako fialové krúžky, spôsobili vznik jedného alebo viacerých vyvolaných zábleskov, znázornených ako žlté krúžky, na susediacich miestach uvoľňovania vápnika. Tieto údaje sa zhodujú s experimentálnymi pozorovaniami. Keďže však dochádzalo k zmene viacerých parametrov naraz, nie je jasné, aký by bol ich individuálny účinok. Aby sme rozlíšili vplyv jednotlivých parametrov, menili sme hodnoty každého osve pre viacero vnútrobunkových koncentrácií vápnika a vyhodnocovali sme vlastnosti spontánnych a vyvolaných vápnikových zábleskov. Pri kontrolných podmienkach nedochádzalo k tvorbe vápnikových vln ani pri vnútrobunkovej koncentrácii vápnika 50 nanomólov na liter, ani pri koncentrácii 400 nanomólov na liter. Frekvencia zábleskov a počet otvorených kanálov počas záblesku sa rovnali teoreticky predpovedaným hodnotám pre spontánne záblesky. Zvýšenie alosterického účinku väzby vápnika na otvorenie kanála vyvolalo tvorbu vápnikových vln pri vnútrobunkovej koncentrácii vápnika 50 nanomólov na liter a frekvencia zábleskov sa zvýšila nad teoreticky predpovedanú úroveň. Pri koncentrácii vápnika 400 nanomólov na liter napriek vysokej frekvencii zábleskov
vlny nevznikali. Takéto správanie vyvolávali zmeny všetkých parametrov zosilňujúcich účinok vápnika v aktivačnom mieste kanála. Ak sa inhibičný účinok horčíka v aktivačnom mieste zmenil na aktivačný účinok, frekvencia spontánnych zábleskov sa zvýšila ako v predchádzajúcom prípade. Vápnikové vlny sa však netvorili a vlastnosti vápnikových zábleskov sa zhodovali s teoretickými predpoveďami pre spontánne záblesky. Takéto správanie sme pozorovali pri zmenách všetkých parametrov, ktoré nemenili účinok vápnika v aktivačnom mieste kanála. Ak bola väzba vápnika na aktivačné miesta uľahčená zrýchlením odväzovania horečnatých jónov z aktivačných miest, k tvorbe vyvolaných zábleskov splývajúcich do vápnikových vln dochádzalo v celom rozsahu vnútrobunkových koncentrácií vápnika. Vápnikové vlny sa tvorili v celom rozsahu koncentrácií aj vtedy, keď sa uľahčilo šírenie vápnikového signálu, teda zvýšenia koncentrácie vápenatých jónov z miesta uvoľňovania vápnika k susediacemu miestu. Vo všetkých týchto prípadoch boli vlastnosti spontánnych zábleskov, teda izolovaných zábleskov a počiatočných zábleskov vo vlnách, v súlade s predpoveďami modelu jednotky uvoľňovania vápnika. Rozdiely medzi simuláciou a modelom boli spôsobené výlučne tvorbou vyvolaných zábleskov. Je možné predpovedať frekvenciu vyvolaných zábleskov vo vápnikovej vlne? Analyzovali sme vzťah medzi vlastnosťami spontánnych zábleskov a vlastnosťami bunky týkajúcimi sa vápnikovej signalizácie na jednej strane a frekvenciou vyvolaných zábleskov na strane druhej. Simulovali sme 65 kombinácií parametrov modelu v 3 opakovaniach. Ukázalo sa, že frekvenciu vyvolaných zábleskov je možné predpovedať na základe vlastností spontánnych zábleskov, a to zo strmosti závislosti ich frekvencie od koncentrácie vápnika a z priemerného počtu otvorených kanálov v zábleskoch a na základe parametrov vápnikovej signalizácie. Keďže vápnikové vlny môžu vznikať v dôsledku zmien rozličných parametrov rianodínového receptora, otvára sa otázka, či je možné predchádzať vzniku vln vyvolaných rôznorodými zmenami vlastností rianodínového receptora nejakým spoločným liečebným zásahom na úrovni jeho vrátkovania. Simulovali sme účinok takéhoto liečebného zásahu na vápnikové vlny vyvolané zvýšením alosterického účinku vápnika. Liečebný zásah bol uskutočnený zmenou parametra KO00, ktorý má sám o sebe slabý vplyv na tvorbu vápnikových vln. Po tomto zásahu sa frekvencia vyvolaných zábleskov výrazne znížila. Podobné výsledky sme získali aj s vlnami vyvolanými zmenou ďalších parametrov, ktoré zvyšovali buď strmosť závislosti frekvencie spontánnych zábleskov od koncentrácie vápnika, alebo počet otvorených rier kanálov v spontánnych zábleskoch. Naše výsledky ukázali, že neexistuje priama súvislosť medzi frekvenciou vápnikových zábleskov a tvorbou vápnikových vln. Zmeny vo vrátkovaní rianodínového receptora sa podieľajú na tvorbe vápnikových vln zvýšením citlivosti frekvencie spontánnych zábleskov voči vnútrobunkovej koncentrácii vápnika. Táto zvýšená citlivosť sa prejavuje pri nízkych vnútrobunkových koncentráciách vápnika, ak je posilnená väzba vápnika na aktivačné miesto alebo ak je zvýšený alosterický účinok tejto väzby na otvorenie kanála. K tvorbe vápnikových vln dochádza aj zvýšením počtu otvorených rier kanálov počas záblesku v dôsledku urýchlenia odväzovania horečnatých jónov z aktivačných miest. Okrem zmien vrátkovania rianodínového receptora môže byť náchylnosť k tvorbe vápnikových vln zvýšená zrýchlením priestorového šírenia vápnika z miesta jeho uvoľňovania k susednej jednotke uvoľňovania vápnika. Tomuto mechanizmu šírenia vln napomáha zvýšenie difúzneho koeficientu vápenatých jónov,
zvýšenie toku uvoľňovaného vápnika a zvýšenie časovej konštanty spätného načerpávania vápnika. Náš model dokáže vysvetliť mechanizmus viacerých javov a ako príklad uvediem fenomén uvoľňovania vápnika vyvolaného preplnením vápnikových zásobníkov. Pri kontrolných podmienkach je obsah vápnika v zásobníkoch pod prahom pre tvorbu vápnikových vln. Vlny sa tvoria len ak sa obsah vápnika v zásobníkoch zvýši, tak ako je to vidno na tomto schematickom nákrese. A to v dôsledku zvýšeného toku vápnika. Zvýšená náchylnosť pre uvoľňovanie vápnika, vyvolaná preplnením vápnikových zásobníkov, sa obvykle vysvetľuje ako následok zvýšenej citlivosti ryanodínového receptora na vápnik vnútri zásobníkov. V našom modeli k tomu môže dôjsť, ak zvýšená citlivosť na tento tzv. Luminálny vápnik vedie k zvýšeniu alosterického účinku vnútrobunkového vápnika, čo je v zhode s predchádzajúcimi pozorovaniami. Tento mechanizmus by zvýšil citlivosť frekvencie spontánnych zábleskov k vnútrobunkovému vápniku aj počet otvorených kanálov v zábleskoch. A preto k vzniku vln by dochádzalo už pri nižšom toku vápnika a teda pri nižšom naplnení zásobníkov. Rovnaké správanie je však možné pozorovať aj vtedy, keď sa zmení citlivosť aktivačného väzbového miesta ryanodínového receptora na vnútrobunkový vápnik. Citlivosť frekvencie spontánnych zábleskov k vnútrobunkovému vápniku aj počet otvorených kanálov v zábleskoch sa zvýšia tak, ako v predošlom prípade. A preto pre tvorbu vyvolaných zábleskov postačuje nižší tok vápnika. Preto je tiež možné pozorovať znížený prach pre uvoľňovanie vápnika, vyvolaný preplnením vápnikových zásobníkov, napriek tomu, že nedošlo k žiadnej zmene vplyvu luminálneho vápnika na ryanodínový receptor. Preto je otázne, či je možné odlíšiť, či príčinou nesprávnej regulácie ryanodínového receptora je modulácia väzby vnútrobunkového alebo luminálneho vápnika. Tento výskum by nebol možný bez finančnej podpory viacerých agentúr. Agentúry na podporu výskumu a vývoja, kontraktov Európskej únie pre projekty Kontika a Eugene Hart, vedeckej grantovej agentúry Ministerstva školstva a Slovenskej akadémie vied a programu Fangdin Európskej nadácie pre vedu. Ďakujeme za pozornosť.